Dobrý deň. Zaujíma vás, ako sa môžete starať o svoju klimatizáciu? EasyClima Oil Charge je výrobok, ktorý vám umožní nielen doplniť chladivo do vášho systému, ale vďaka pridanému oleju aj zlepšiť mazanie celého systému klimatizácie. EasyClima Oil Charge predĺžuje životnosť klimatizačného systému a chráni všetky komponenty náchylné na opotrebovanie. Olej obsiahnutý v našom výrobku možno miešať so všetkými typmi plynov používaných v klimatizačných systémoch. EasyClima Oil Charge obsahuje rovnaké chladivo ako EasyClima Gas. Viac informácií o tomto výrobku nájdete na našom kanáli a v popise tohto videa. Ak sa chcete dozvedieť, ako správne používať naše výrobky, navštívte stránku easyclima.sk alebo kliknite na video na obrazovke.